matka s troma dcérami. Aničku a Zuzku v láske moc nemala, ale Marfulienku to bol jej poklad. Stávajte mi do rydve! To nám na nejky pripraví a mlieko naleje. Či si to budeme robiť sama? Už bežíme, mamička. Mami, štípu ma komáre. Neboj sa, sprinteri. Poďme im tam niečo namiešať. Radšej nie. Tak poďme im to zaniesť. Nech sa páči, tu sú raňajky. A teraz bežte na trh, na čo kúpiť, aby sme aj obed mali. Nech vás už nevidí. My sme dvaja mládenci a hľadáme si nevesty. My máme doma dievča, ktorá sa volá Marfulienka. Môžete prísť. Prídeme. Mami, mami, v meste sú dvaja mládenci a hľadajú si ženu. No to je dobrý nápad, bežte hreben zobrať a učiť si Marfulienku. Ešte tu na trošku a je krásna. Už tak to klope, bežte otvoriť. A ty, Zuza, bež otvoriť. Zober Marku. Dobrý deň, poďte. Dobrý deň. Fuj, tá je hnusná. My chceme tie dve. A teraz žili Zuza s Hraničkou spolu šťastnými svojimi ženichmi. A matka s Marfuliekou sa museli o seba starať samé. Poriadne po práci.